pokračujeme ďalej, kde sa už dovypaloval iron nejaký. Máme 4 irony, čo je super. Falta ešte máme 6 minút, čiže to je super. Tiež. A ja nebudem ani moc šprintovať, lebo to bude horšie. Asi potrebujeme tiež nejaké drevo. Potrebujeme drevo. Dreva veľa. To my máme enchant, ja si potom enchantujem veci nejaké. OK. Čo som to chcel? Drevo, OK, ideme si po ňom. Máme nejaké drevo ešte? Ja ešte tu je niečo. To je nejaká čistka. Vyzerá to super, tá čistka. Taká bugujúca. Nič tam není. Ok, v pohode. Takže mne to fakt jedno. Tam ešte tam dole je na čistka vo vode. To si podľa mňa nikto nevšimol. Dúfam. Dúfam, že si teraz ešte kúknete všetkým videa. V tom by malo byť jedna čista ešte. A tu je. Čorovali ju? Hej, vyčorovali tie čorky. Kúkajte Black Team, všetci sú tu. Všetci ťažia, to je to. OK. Toto zničíme, tento blok. Fall time, 5 minút! To není možné, musím ísť rýchle. Rýchle si načeším drevo, tu je fakt horšie. Na to spravíme na 3 diely, ty vole. On je 4 plus... Ne, asi tam nikto nepôjde. Fall time, 5 minút, ty vole, ja musím ísť rýchle dole. Rýchle dole. Šprinty, v pohode, šprinty. Rýchle šprintujem, tu nám niekto je. OK. Si zoberiem enchanty. On si práve enchantuje, ja musím ísť rýchle dole do mojej bane. OK. Tak, nesmú sa nám minúť žiadne hapka, fakt to bude fakt hrozné, keď sa nám minú hapka. Ja z toho takto zahondím. Tak. Ideme rýchle dole, musíme ísť do vypalovať tie 2 irony. Sme mali na boty a tak, OK. Tak. Dnes si vykračíme drevo. Ok, to je sexy, jo. Čakaj, si nezatiaľ naťažiť ďalšie veci, ty vole. Čakaj, ja mám vlastne kol, som mal. Čiže ja som mal minul na trče, že? Som idiot, takže fakt. Na čím je teraz kol, nepotrebujem fakt akože. Falcem ešte 4 minúty máme do fall timeu. My budeme mať dobrú výbavu v celku. A nájdeme ešte nejaký iron, tak to bude ešte lepšie. OK, ťažíme ďalej. Naťažíme toto, naťažíme, už to bude. Keď to bude falové, no tak mi to bude strašne lag, to bude. Ja som už pri skale, čiže to bude horšie. OK, tak toto je lepšie, takto sa posunieme takto. Ideme takto si dať a to. Ja si ale idem po veci. OK, 4 minúty už to bude. 3 minúty! Rýchle hore. Len sa nám nesmú minúť. Akože, toto sú tie veci, ja debil. Kde to je? Rýchle si to musím vykraftiť, kurníšop, ale ja nemám jedlo. Mám boty. Iron Mage. To potom pôjdem hore enchantovať. By som mohol aj teraz. Asi idem dole ešte armor čakať. A z toho idem rýchle enchantiť hore. To bude lepšie. Ok, rýchle ideme hore. Fúha, nesmú sa na mňa najavka. Ja si radšej dám peaceful. Ok, lebo ja sa bojím, že skapnem. Tak. No, poď. Nesmú sa na minúť žábka, kurňavá. Že tu máte ešte splejt a helmu. Hej, kam zmizol enchant? Ty vole. Mňa už to míňa hápka. Hej, kde je ten enchant, kurňavá? Kde je enchant? Vyčorky. Hackery. Kde je ten enchant? Hej, niekto si ho podľa mňa čorkol. Nesmú sa mi minúť hápka. Má akože full iron, Brunko. Fakt, ja mu zoberiem niečo z čestý. Nič tam nemá. Tento má ináč full iron, Brunko. To som ako podarilo, kurňava. By som aj ja chcel. Späť bojím, že budem dead, ty vole. Black, ešte sme 5. Fall time 2 minúty. Niekto tu je, možno má enchant. To bolo sexy, keď má enchant. A nejaké jedlo by som potreboval. Jedlo by sa šiklo. Hej, ty máš enchant? Ty hacker.
Enchant. Jeden minus mining. To je trošku horšie, no. To je v prdeli, ja budem mať polhápka, budem žiť s polhápkom, to je fakt v prdeli. No. Enchant. Ty čo ti, akože... Kde je enchant, ty volá? Ceste? Není. Enchant, ty kokos. Dark Decken. Máš iron? Ne. Čus, máte iron, chlapci? Čo to bude padať? Hej. Už to padá. Úplný lag, čakajte, masívny lag, last fight, the boss is down. My tu máme caveku. What the heck? To čo je? Tu máme caveku normálne, že? Tak asi odkiaľ má toľko ironu. Ty kokos. To čo je za hackera? To na gerec som normálne. Tak dúfam, že vám toto video páčilo, že zapomínajte like, po prípade odber. A dúfam, že sa vám toto prvý náš dovol spáčil a uvidím sa pri našom ďalšom videu, ktoré natočím neskôr a čauko. Ja si ešte idem kúknúť na nich, jak to hrajú. Tak čau.